Ahojte, ja som Soňa a v EKI robím projekťaka 2 roky a dnes vám ukážem, že nemusíte byť CEO na to, aby ste mali osobného asistenta. Na začiatok možno otázka, kto z vás by bol ochotný robiť osobného asistenta za $20 mesačne? Je tu niekto taký? Jo? Tak možno nejaká pracovná ponuka potom bude. Každopádne väčšina z vás asi nie a to je dobre, pretože našťastie nikto z vás nemusí. Môže to za nás robiť niekto alebo niečo iné. Predpokladám, že toto ste už niekedy každý z vás videli, možno používali. Je to konkrétne Cloud Desktop. Je to četovacie rozhranie do AI aplikácie, kde niečo napíšete a rozprávate sa s AI. Možno ste používali niečo iné, napríklad ChatGPT, Gemini. Môj asistent na to, ale aby dokázal dobre fungovať, potrebuje ešte niečo ďalšie a to je MCP, Model Context Protocol. Čo to je a akú zohráva úlohu pre toho môjho asistenta si ukážeme neskôr. Najprv ale taká menšia odbočka do teórie, aby ste pochopili kontextu a tomu, ako to celé funguje. Ako som hovorila, prostredníctvom toho četovacieho rozhrania vy si môžete rozprávať s AI. AI, ktoré za tým rozhraním je LLM, Large Language Model. A v reálnom svete by ste si to mohli predstaviť ako nejakú hlavu, s ktorou sa môžete rozprávať, ona vám rozumie, odpovedá vám, ale nič užitočné to za vás neurobí. Vy už ale asi viete, že dnes tie AI aplikácie predsa len niečo užitočné vedia. Možno ste si niektorí už skúšali generovať obrázky, vyhľadávať na webe nejaké dotazy, vytvárať súbory, púšťať skripty a podobne. AI to dokáže vďaka nástrojom, ktoré každá tá aplikácia môže mať iné. Každá tá aplikácia má nejaký iný set nástrojov, ktoré dokáže využívať. Stačí sa pozrieť do tej dokumentácie alebo sa ich aj opýtať a oni vám to povedia. S nástrojmi teda AI už nie je len hlava, s ktorou sa môžete rozprávať, ale dostáva aj ruky, ktorými vám môže pomôcť aj niečo užitočné urobiť. Keď si to skúsime nakresliť, tak bez tých nástrojov sme mali teda nejaké četovacie rozhranie, Cloud Desktop, ChatGPT, Gemini, kurzor a podobné. A za tým je teda AI nejaký, teda LLM. S nástrojmi to asi bude vyzerať nejak takto. A môžete si to predstaviť tak, že každý ten tool má vlastne iný konektor, ktorým ho potrebujete vlastne pripojiť tomu AI. Čiže potrebujete trochu iný kábel na to, aby ste ten nástroj pripojili. Dá sa to prirovnať k počítaču pred pár rokmi, keď ste mali myš, klávesnicu, monitor a všetko ste museli zapojiť trochu iným káblom. A zároveň máte k dispozícii len to, čo vám ten autor tej AI aplikácie dá, čiže ten set toolov a káblov, ktorý vám dá ten autor. Tým sa dostávame k MCP, čiže Model Context Protocol, ktorý potrebuje ten môj asistent. A nejaká definícia MCP, tak je to otvorený štandard, ktorý vlastne umožňuje AI aplikáciám integrovať nejaké iné nástroje, systémy. A keďže tá definícia sama o sebe znie dosť strašidelne, tak si môžete MCP predstaviť ako také USB-C pre AI. A ja chvíľu vysvetlím prečo. MCP funguje na architektúre klient-server. Už môžete asi vidieť, že na tom diagrame sa toho dosť zmenilo oproti tomu predošlému, ktorý sme tam mali nakreslený. Konkrétne pribudol orchestrátor a MCP servery, ktoré vo vnútri v sebe majú tie jednotlivé nástroje, túly. Orchestrátora si môžete predstaviť ako takého projekťáka. Ak tu mám nejakých projekťákov, tak si to môžete podľa mňa dosť dobre predstaviť. Príde na vás nejaký dotaz, nejaká požiadavka, cez nejaké rozhranie, u vás asi od vývojára, od klienta. A vy ste ten, ktorý musíte zariadiť všetko potrebné na to, aby ste k nemu dostali nejakú odpoveď alebo nejaký výsledok. Ten orchestrátor na to, aby ten výsledok dokázal k vám doručiť, potrebuje tie jednotlivé ruky, o ktorých som rozprávala, a tie sú pre neho tie nástroje tých MCP serverov. Tie nástroje môžete pripojiť práve pomocou toho USB-C. Nepotrebujete špeciálne káble, tie túly nemajú špeciálne konektory, ktoré pripájate, ale unifikovaným
jedným spôsobom ich dokážete napojiť na to AI. Zároveň máte voľnosť v tom, aké tooly si pripojíte. Nie ste limitovaní tým, čo vám dal k dispozícii ten autor, ale je to na vás, čo vlastne v rámci tej práce vy potrebujete, do akých workflow by ste to chceli zapojiť a v čom by ste si chceli uľahčiť prácu. Ja mám na tom diagrame schválne MCP server Azure a Redmine, pretože budem na tom ukazovať nejakú ukážku, na čo by sa to dalo využiť, ale na čo sa to snažím využiť konkrétne ja. Tak, a poďme si to teraz ukázať. Ja som si to pripravila vopred, pretože niekedy mi to trvalo 4 minúty, niekedy 10 a ja som úplne tu nechcela stať a čakať, kým to za mňa dorobí. Takže vám už rovno ukážem ten case. Ide konkrétne o vytvorenie tiketov, ktoré sú v Azure do Redmine. Aby som to vysvetlila, tak v Eki máme veľa klientov. Každý ten klient typicky využíva nejaký svoj interný tiketovací nástroj. Môže to byť Azure, Jira, možno ste sa tým stretli už. My v Eki máme Redmine, ktorý je pre nás obecne dôležitý, pretože v ňom máme celú dokumentáciu, trackujeme tam hodiny a potrebujeme tie projekty riadiť v ňom. Takže nás ako projekťakov stojí pomerne dosť času manuálneho kopírovania tiketov z jedného nástroju do druhého a možno ešte spätne do toho nástroju toho klienta. Tak, ja vám ukážem asi v rýchlosti nejaký prompt, ktorý tu mám vytvorený. To asi až tak nie je podstatné, tomu promptu sa musíte chvíľu povenovať, stojí to nejaký effort, kým vlastne dosiahnete niečo, čo vykoná tú úlohu, ktorú chcete. Tak ja vám ukážem teraz toto je inak akože produkčný systém, ale mám tu nejaký testovaciu user story, ktorá má nejaký description a nejaké akceptačné kritéria a tu mám druhú, ktorá je rovnaká, len sa volá test 2. A ja som ten prompt teda vložila do Cloudu a tu už môžete vidieť, ako on na tom pracoval. Tie jednotlivé Dropboxy, alebo ako to mám nazvať, sú tie jednotlivé túly, ktoré on si vyberá preto, aby vlastne vykonal tú úlohu a postupne vám aj píše, na čom konkrétne pracuje. Nebudem sa tomu do detailu venovať, ja vám to prípadne kľudne ukážem po toľku, aby ste videli, ako to asi vyzerá. Ale vlastne dopracoval sa až k výsledku, kde mi napísal, aké tasky vlastne vytvoril do toho Redmineu. Keď teraz sa mi podarí skopírovať to číslo, tak. Jo, už ho to aj mám. Tak tu vidíte change request 99752, ktorý bol aj v tom cloude a vidíme, že vytvoril ten ticket, dal tam vlastne tie informácie z toho tiketu v Azure, ktoré som po ňom chcela. Pripojil mi tu linky na prílohy a zároveň mi vytvoril aj podtikety pre iOS a Android Team, tak ako som po ňom chcela. Tak. Nejaké možno obmedzenia, na ktoré som narazila, tak trvalo mi to stále nejakú inú dobu. Príde mi, že to záleží podľa možno internetového pripojenia. Trvalo mu to medzi 4 až 10 minútami a to vytváralo len 2 tikety. Takže trošku to trvá, ale vy medzi tým môžete ísť na kávu alebo pokecať s kolegom a on bude makať. Zároveň nie je to dobré ešte na nejaké repetitívne úlohy. Nevie to za vás urobiť nejaký rovnaký task každý deň, ktorý by ste mu zadali. Je nutné mu ten prompt zadať do toho četovacieho okna a tým pádom je dobré mať nejakú vlastnú databázu tých promptov, ktoré budete využívať na tie vaše činnosti, ktoré potom asistentovi chcete. Zároveň, jak sme to skúšali, tak sme narazili na to, že má nejaké obmedzenie na 40 nástrojov, ktoré dokáže používať a je to tým, že ak by ich mal viac, tak nedokáže spoľahlivo vybrať ten nástroj, ktorý potrebuje k tomu kroku v rámci tej úlohy, ktorý potrebuje urobiť. Zároveň častokrát, tým, že ten štandard je otvorený, ten MCP server môže napísať v podstate ktokoľvek, tak častokrát tie túly majú rovnaké názvy. Napríklad Azure aj Redmine. Pravdepodobne oba nástroje budú mať nahrávanie prílohy.
A záleží od toho autora, ako ten tool nazval, a keď sa volá rovnako, má podobnú nejakú description, tak ten model častokrát nevie vybrať ten správny tool a môže sa pomýliť. Tak, poďme si ukázať, ale ako si takéhoto asistenta vytvoriť. V prvom rade musíte nájsť MCP server, ktorý vám umožní robiť to, čo potrebujete. Existujú nejaké weby, kde môžete vyhľadávať, slúžia ako také repozitáre na tie MCP servery. Tým, že je to, ako som hovorila, otvorený štandard, môže to vytvárať ktokoľvek, tak je tých MCP serverov aj pomerne veľa. Ja som hľadala Azure a našlo mi to cca 25 výsledkov, a teda ako si z toho vybrať. Zamerala by som sa v prvom rade na popularitu, a tým mám na mysli zvážiť, či neexistuje nejaký oficiálny server. Ak by existoval oficiálny, asi by som zvolila ten. Ak neexistuje oficiálny, tak možno sa zamerať na počet hviezdičiek. Každý ten MCP server má nejaký svoj repozitár, kde vidíte, ako to ľudia hodnotia. Ďalej by som možno sa zamerala na aktivitu v tom repozitári. Môžete vidieť, kedy naposledy na tom niekto pracoval, ako často sa tomu niekto venuje a podobne. A potom možno na issues, ktoré tam ľudia vytvárajú, či sú relevantné, či sa im niekto venuje a tak. Možno taký bonusový bod, kontrola kódu, to asi netechnický človek sám nezvládne, ale ak máte po ruke nejakého vývojára, robíte v IT firme, tak je to tiež dobrá možnosť, ako si overiť, že ten server robí naozaj bezpečné veci a nie to, čo by ste po ňom nechceli. Tak, mám vybraný MCP server a potrebujem ho nejak zapojiť. V ideálnom svete by som očakávala niečo takéto, ako je store na extensiony do Chromu, ale nič také bohužiaľ ešte neexistuje. Každý ten server sa integruje iným spôsobom. Aktuálne neexistuje jeden spôsob integrácie. Ten postup je vlastne taký, že každý ten autor toho MCP serveru v repozitári v README spíše postup, ako si ten MCP server naintegrovať. Pravdepodobne, ja som to skúšala aj sama, nepodarilo sa mi to, k tomuto asi budete potrebovať niekoho, kto je možno trochu technickejší a pomôže vám s tým, ale väčšinou nám to zabralo okolo 10 minút, neprišlo mi to nič náročné. Následne, toto je konkrétne Cloud Desktop, každej tej aplikácii to môže vyzerať trochu inak, ale princíp asi bude rovnaký. Potrebujete upraviť config v tom cloude a dať tam nejaký kus JSON kódu. A následne odporúčam minimalizovať oprávnenia, to môžete vidieť na tom screene set nejakých toolov, ktorý ten server má. Odporúčam to minimalizovať a vypnúť tie, ktoré viete, že nebudete používať. Je lepšie mu tie veci obmedziť, aby nerobil to, čo po ňom nechcete. Môžete to potom aj zapnúť, samozrejme, keď budete potrebovať. No a na konci možno také upozornenie. Je to otvorený štandard, ktokoľvek ten MCP server môže napísať, takže používajte len tie servery, ktorým dôverujete a minimalizujte oprávnenia, aby to na pozadí neurobilo niečo, čo by ste nechceli a boli by ste neradi. No a na záver, nebojte sa toho, objavujte, AI vás nenahradí, ale je dobré s tým vedieť pracovať. Zvolte si svojho MCP klienta, je ich veľa, máte určite na výber a dôležité ale je, aby umožňoval integráciu s tým MCP serverom. A ďalej používajte naozaj len servery, ktorým dôverujete a nepotrebujete coding skills, ale ideálne človeka, ktorý ich má. To je za mňa všetko, ďakujem za pozornosť a kľudne sa pýtajte. Tak jo, a mikrofon mám dávať ja? Tak jo, niekto má dotaz? Tak prosím. Ahoj, díky za prezentáciu. Moja otázka je, máte v EKI nejaké best practices alebo štandardy pri používaní AI pri práci? Že máte nejaký, neviem, doporučený list práve tých MCP serverov, ktoré by ste mali používať? Ja si myslím, že máme list nejakých AI aplikácií, ktoré je dobre používať, čiže Cloud, Cursor a podobne, ale podľa mňa MCP servery ešte nemáme stanovené. Ale máme nejaké ako základné pravidlá na prácu s AI, čo môžeme, čo nemôžeme, aké dáta tomu dávať, čo naopak nie a podobne. Díky.
Díky. Jak spolehlivé to bylo pro ten use case, co zprezentovala, pro ten přenos těch issues z jednoho systému do druhého? Dobrá otázka. Na začiatku, keď som to skúšala, tak ani moc nie, pretože môj prompt stal, jak to pekne povedať, za hovno. A neurobilo to kompletne to, čo som chcela, ale akože čiastočne niektoré veci to dokázalo. A potom som vlastne len sledovala, čo urobil, čo naopak neurobil a snažila som sa ten prompt dostať do takého stavu, aby ten finálny úkol vyzeral tak, ako som chcela. Ale ešte stále nie som vo finálnej fáze, ešte určite to chce na tom zapracovať. Nějaký dotaz? Halo, jo, děkuji. A já se chci zeptat, ty jsi říkala, že máme používat jenom ty servery, kterým vlastně důvěřujeme, a s čím souvisí ta otázka. Já chápu, že když mám nějakou AI, která je zaštiťovaná nějakou společností, tak je tam určitě nějaký disclaimer o bezpečnosti dat. Tímhletím já do toho vlastně pustím nějaký úplně open source kód, který je vlastně běžně dostupný a který nemá žádnou kontrolu. Není to až skoro nebezpečný přesto prohnat jako fakt nějaký třeba firemní data, který můžou obsahovat něco, co by prostě nemělo jít ven? Děkuju. Tak akože ja na to poviem asi úprimne, čo si myslím. Podľa mňa to nebezpečné môže byť a preto práve je to o tom si pozrieť, čo ten server vlastne robí na pozadí, aby proste sa nestalo, že viem, že boli nejaké prípady, že to prepísalo produkčnú databázu, napísalo to do repozitára, do public readme veci nejaké súkromné, ktoré ten človek v ideálnom svete by nechcel a podobne. Že je potreba byť opatrný. Ale možno, keby sa k tomu chceli vyjadriť naši AI odborníci tu v kancelárii, tak ľudia môžu. Jo, děkuju. Oni ty MCP servery jsou často jenom nějaká obálka nad nějakým existujícím API, který tady ty služby většinou mají, takže v tom kódu je právě vidět to, co ono to vlastně na pozadí volá, co za ty data to tam posílá, a jakoby pak už to záleží, jako nad jakým API to je vlastně postavený a kam to vlastně pošle ve výsledku ty data, které tam zadáte. Ale ohledně toho, co do toho systému nebo do toho LLMka se naleje, tak na to jako platí ty stejné pravidla, jako když si s tím povídáte. Takže pokud máte zaplacenou nějakou licenci, ve které máte zaškrtnutý to, aby to ty vaše data nepoužívalo k tomu dalšímu učení, tak to na to platí stále. Takže jediné, co tam je vlastně to dalšího nebezpečného, je to, že tak on se to vlastně otevřelo někam ven, odkud to může číst nějaký data, kterým vám nemusí ani patřit, a zase to posílat někam jinam, kde vy na to třeba nemáte práva je tam posílat, ale to už je jakoby to omezení stejný jako toho API, který na tom pozadí se vlastně jako volá ve výsledku, že jako to není o tom samotném jako tady tom systému, ale až o těch koncových vlastně periferiích tady toho systému. Ďakujem Davidovi. Tak jo, ešte nejaký dotaz? Asi nie, tak ja tu budem, kľudne sa môžete za mnou staviť a prípadne vám môžem aj ukázať, ako som to spúšťala a tak.